jednoduchosti je krása a jedlo do ruky, ktoré vyzerá ako z pouličného stánku, vie vždy narobiť chute aj tomu, kto práve nie je hladný. Tak otestujte, či to funguje aj na vás. Dnešná inšpirácia sa volá vegetariánske burrito s hubami. Môj predošlý recept na domáce tortily tak zužitkujete hneď dvojnásobne, ale samozrejme použiť môžete akékoľvek tortily. Vyrobím z nich burrito, ktoré bude bezmäsité a navyše zapečené v rúre, takže chutí celkom inak ako to opečené na panvici alebo na grille. O celý zážitok sa postará trojkombinácia fazula, syr a huby, konkrétne šampiňony. A nič viac už nepotrebujete vedieť, potrebujete to ochutnať. Poďme na to. Očistené, umyté a osušené huby pokrájame na masívnejšie plátky hrubé aspoň 1 cm. Poukladáme do rozohriatej panvice a 10 minút na sucho opekáme, pričom miestami pritlačíme a uvoľníme prebytočnú vodu. Postupne všetky kúsky otočíme, rovnomerne opečieme a potom necháme čiastočne vychladnúť. Do základu plnky použijeme 1 cibuľu pokrájanú na drobno, 2 strúčiky cesnaku, ktoré posekáme, a takisto nadrobno posekáme aj 1 štipľavú papričku. Do panvice s 3 lyžicami olivového oleja premiestnime všetky 3 pokrájané suroviny a opekáme približne 5 minút. Pridáme stredenú varenú fazuľu bez nálevu, dochutíme štipkou soli, čierneho korenia a opekáme ďalšie 2 minúty. Potom všetko spojíme pretlačadlom na zemiaky alebo popúčime vidličkou a necháme vychladnúť. Štyri kúsky tortily najskôr pokropíme studenou vodou kvôli ľahšej manipulácii. Štvrtinu fazuľovej zmesi rozotrieme na každú tortilu. Obložíme opečenými hubami. A posypeme strúhaným čedarom, pričom zahŕsť syra odložíme na záverečnú posypku. Každý kus zvinieme do roľky a okraje založíme dovnútra. V menšej zapekacej mise zmiešame paradajkový pretlak s 3 lyžicami olivového oleja a 2 lyžicami vody. V omáčke obalíme každé burrito a potom uložíme vedľa seba spojom nadol. Posypeme zvyškom syra a vložíme do rúry vyhriatej na 200 stupňov. Pečieme 22 až 23 minút, v závere je ideálne pečenie s horúcim vzduchom. Po upečení necháme aspoň 10 minút postáť, prípadne aj celkom vychladnúť. Servírujeme so šalátom z čerstvej zeleniny, guacamole alebo jogurtovým dipom. S tým klasickým točeným wrapom alebo burritom pečeným na panvici sa toto nedá ani porovnať. Ak použijete domáce tortily s touto omajdou a plnkou, tak to normálne chutí ako lazane. To musíte vyskúšať, aby ste pochopili, čo tým myslím. Čo sa plnky týka, tak si pokojne fantáziu pustíte na špacír alebo to urobte na spôsob, čo chladička dala. Ak to správne navrstvíte, nemáte čo pokaziť. Akurát by som sa možno trochu vyhol príliš tekutým alebo topiacim sa surovinám, to prenechajte len z syru, tento všetko dá dokopy. Suroviny aj s receptom nájdete opäť dole pod videom, budem čakať na vaše kombinácie a vaše nápady dole v komentároch. A s kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.